Keď sme sa s Radom Procházkom a s Mirom Bebelovým rozhodli založiť novú politickú stranu, tak sme prezentovali, že chceme ukázať novú politickú kultúru a aj preto sme zložili poslanecké mandáty s Radom. Bolo to veľmi ťažké rozhodnutie, ale som presvedčený, že správne. Ak má politická strana pôsobiť v parlamente, tak by sa tam mala dostať cez parlamentné voľby. Tešíme sa na to, že nás čaká síce ťažká práca, ale že ideme do regiónov, že budeme medzi ľuďmi a to nám trochu aj uľahčí to, že sme zložili poslanecké mandáty, že budeme môcť pôsobiť v regiónoch a veľa cestovať, čo by bolo popri poslaneckej práci asi trochu ťažké. A my hovoríme, že Slovensko nie je Bratislava, nie len Bratislava, že Slovensko sú aj regióny a práve tam chceme pôsobiť, pretože práve sieť sa má starať predovšetkým o regióny. Takže od tejto chvíle nás ľudia, dúfam, v regiónoch budú veľmi často vídať.